štafete. Ja im mám kútor. Poďte si pripraviť na rade. Dávaj, poď do znamenia. Majem rozmýšľavosť. Ja dotácie štiri. Rozpojí tu labo. Dobre. Nišo nazdal, Nišo nazdal. Ahoj. Alebo ľubovi to dá. Ja zim naše, vi. Ja zim rodija, pozdrav sam. To je izgleda starosta. Našo mjera. Ipravica, pozor, pred. Dobre, paráda, zaber, zaber, zaber!
poď, poď.